Ešte predom chcem pozdraviť Myšiaka. Ďakujem. No a dnešná téma sa opäť zaoberá s bravotálkom. No a dneska to bude vážne masívne ako Low Taper Fade, pretože prichádza masívny update. A je tam dokonca aj Ryan. A že vraj by mala prísť aj nová rarita. Takže som zvedavý, čo to bude za Brawl Talk a mal by vychádzať dneska o 17. Takže sa tešte, bude to fakt masívne a prepáčte, že tak zle rozprávam, ale ešte troška mám tak, sa mi zle rozpráva a som bol minule tak trocha chorý, ale dúfam, že už to bude zajtra čo najlepšie, lebo chcem ísť, no nie, pozajtra, alebo chcem ísť šípať, takže ešte vám chcem povedať, nech máte krásnu veľkú noc a užite si, zarobte si čokoládky a love. Čaute. Som chcel povedať, že moja predpoveď bude podľa mňa, že to bude nejaká nová oranžová rarita.